Volám sa Jakub Tačín, živím sa ako dizajner a veľa vecí ma na Slovensku štve. Niekedy mám pocit, že podnikateľovi na Slovensku uznáme úspech len v ojedinelých prípadoch. V živote nesmie spraviť žiadnu chybu, má produkt alebo službu, ktorá u nás v krčme ešte nikomu nenapadla a žije asketický život v 20-metrovej garsonke. Na Slovensku pritom máme ľudí, ktorí si podľa mňa úspech zaslúžia. Napríklad preto, lebo na seba denne berú zodpovednosť a aj po rokoch o sebe môžu povedať, že podnikajú fair. Toto nie je pohľad, podľa ktorého by ste hneď identifikovali, v akej krajine sa nachádzate. Nikde žiadna zasnežená Tatra Fatra, ani jeden kamzík alebo rozbitá asfaltka. Všade ticho, pokoj a kapre tu vidíte, aj keď ešte nie sú Vianoce. Slovensko pod vodou je úplne iné ako to nad hladinou. Zábery natočil tento pán, Peter Kubička. Je inštruktorom technického potápania a hlavne pod vlastnou značkou Kuby vymýšľa, upravuje a predáva potápačskú výstroj. Čo mi dáva potápanie, to je to, čo som ti dneska chcel ukázať, že ty proste prídeš z nejakého sveta, ty sa oblečieš do nejakého obleku, zoberieš tomu nejaké najnutnejšie veci, hej, a vôjdeš do sveta, ktorý je proste, takto sa odstrihneš. Pohybujem sa v úplne inom prostredí, vidím úplne iné živočichy, úplne iné rastliny. Keď sa pohybujem na zemi, tak vždy sa niečoho dotýkam. A ty v tom potápaní, keď vôjdeš do vody, tak strátiš ten pevný bod. A to niekedy tak ako ťa úplne zmení. Peter ma pozval k sebe do svojich priestorov v Stupave. Čakal som skôr nejakú halu a pár zamestnancov, ale Petrovi stačí malá kancelária. Svoje produkty totiž len vymýšľa a ich výrobu zadáva iným. Vo svojom portfóliu má napríklad takýto ruksak na podvodné skútre. Myslí proste na to, že to stojí niekoľko tisíc eur. A za čo to môžem chytiť? Za to by si to nemal nosiť. No tak ale už mi ušli možno... Ani za to by si to nemal, za to by si to tiež nemal. Vieš, čo mňa to nebaví, keď sa nemôžem nosiť. Ako to mám, tak ja neviem, čo mám spraviť. On off, to nemôžem to dolu. Za toto môžem? Za to by si to tiež nemal nosiť, ale mal by si to nosiť túto za toto. Takto za toto a za toto maximálne, hej. Skúter je ťažký, krehký a pre potápačov neexistovalo žiadne puzdro, vďaka ktorému by sa lepšie nosil, tak ho Peter navrhol. Zo všetkého najviac ho ale vo svete preslavila takáto vecička. Krúžky na rukavice. Komu to na čo je? Potápači, ktorí chodia do chladných vôd, potrebujú, aby zostali v suchu a v teple. Tak si to potrebujú nejakým spôsobom pripojiť. Našiel som si nejakého výrobcu, s ktorým som sa dohodol, že ja mu nakreslím, že asi ako by som to predstavoval a že či by mi nevyrobil prototyp. Ja nie som od fachu a najlepšie som sa potápal doma vo vani. Jeho slovám som síce rozumel, ale aj tak som nechápal. Čo na tých krúžkoch potápači vidia? Počasie nám vyšlo krásne, tak prečo neísť na výlet? A navyše to bola šanca, aby sme si sadli niekam do prírody a porozprávali sa o jeho podnikateľskom príbehu. Keď sme sa bavili napríklad o tých produktoch, ktoré proste robím, ktoré vymýšľam, tak primárne si ten produkt dizajnujem alebo hľadám nejaké vylepšenie, niečoho treba čo je na trhu, alebo aj čo nie je na trhu, ale proste nájdem si nejakú oblasť, ktorá ma zaujíma a snažím sa to niekam posunúť. No a keď už mi to vyhovuje, tak potom s tým vidím proste medzi kamarátov, známych. No a potom sa začnú ozývať ľudia, že to chcú, tak to funguje. Takže primárne nerobím podnikanie pre podnikanie, ale primárne robím to, čo ma baví a z toho je vedľajší produkt, je to podnikanie. Teória je jedna vec, ale už som sa nevedel dočkať, kedy dôjde na prax. Dobre, teraz keď tam vojdem, čo najhoršie sa mi môže stať? Čo najhoršie je nič, lebo idem s tebou. Dobre, keby náhodou tam po mne nejaký mlok nejako vyštartoval, či už to bude proste buď sexuálneho rázu alebo nejakého agresívneho, tak akože čo potom mám robiť? Akože kameň, alebo nemám nejaký proste nôž pri sebe, že ho bodnem? Potom nám toto v kľude predajte, keď ma vylovíte, nemusíte to nejako držať a pochovajte ma normálne v normálnych šatách a to ja potom si dám ešte nejaké inštrukcie k tomu. Okay. Ako úplný začiatočník som samozrejme najskôr potreboval inštruktáž. Úplne to vlož do úst, celé. Takže aj s týmto celé aj s tým návskom, presne tak. A zuby si strč medzi ten návsok, dobre? A skús sa nadýchnuť. Aké to je? Príjemná vôňa. Poťahni do seba. Drží. Dobre, nezamdlel si. Počas rýchlokurzu som rýchlo radil do svojho slovníka slova krídlo, backplate, automatiky, potápačský počítač, rutovacie hadice a naučil som sa, že tlakovým fľašiam netreba hovoriť bomby, lebo vás potápači zmlátia. Až potom som bol pripravený. Super. Ideme do vody, hej? Z brehu to vyzerá jednoducho, ale keď máte dýchať pod vodou do nejakej hadičky a nevidíte, či tam už na vás nestriehne horda nepriateľských šťúk, tak vám nie je všetko jedno. Pod vodou som si ale uvedomil, že čo to vlastne vystrájam.
Chlapík, čo je so mnou, sa bežne potápa do náročných uzavretých priestorov jaskýň, desiatky metrov pod hladinu a vidí tam takéto veci. No a ja ho teraz nútim kúpať sa v mláke s nulovou viditeľnosťou spolu s niekým, kto medzičasom zistil, že má z vody vlastne celkom fóbiu. V tomto prípade Peter svoje slovo dodržal a z vody ma vytiahol v celku nepoškodeného. Boli tam dva vraky, jedno staré lietadlo, dve kamošky ryby, s dvoma som už na Facebooku kamoš. A inak super, akože keby tam bolo niečo vidno, keď ako tie šutre, tak by to mohla byť veľmi dobrá vec. A ako to už býva, cez vlastný problém som pochopil, na čo sú vlastne dobré tie Petrové krúžky. No škoda toho nosa sakra, nevedel som si ho cez tie chytiť, aby som si vyrovnal tlak v ušiach. Takže mi to celkom vybombovalo ušienky. Ale potom na konci už trošku to bolo lepšie, ale aj tak som si to zle chytal. Takže potrebujem presne takéto rukavice s patentom od pána Kubičku. Nie, ako bolo by to lepšie, lebo tým, že tam má tie akože rukavice ušie, tak si to vieš ako lepšie chytiť ako týmto pomedzi. Ešte si dal plón. Ešte toto si stlačiť, že to bolo celkom neforemná vec. Tak, Peter možno nevymyslel nový jadrový reaktor a ten jeho krúžok a jeho ďalšie patenty nás asi nedostanú na Mars. Pre svoju komunitu však priniesol výrazný a dobrý produkt. A čo je mne ešte sympatickejšie, že ani nehľadal, kde je diera na trhu, ale len spôsob, ako naplniť svoju vlastnú potrebu. Keď niekým ideš do vody, musíš mu dôverovať. Proste je to pre teba partner, ktorému musíš dôverovať. A to, čo sa dohodnete, musí platiť. Proste pod to vodou si na to odkázaný, a špeciálne v tom potápaní, ktorom robím. Vieš, že v logu mám vlastne časť môjho mena. To znamená, s tým môjim menom sa spájam automaticky ja. A ja si zakladám na tom, aby ma tí ľudia vnímali seriózne. A tí ľudia ku mne prichádzajú, musia prichádzať s dôverou. A keď tam mám to meno, tak nechcem dôveru stratiť a o ňu prísť, lebo proste stratiť svoje meno znamená, čo sa premenujem. Mne na tom proste záleží. No a keď k tomu podniká tak, aby sa mohol ráno zobudiť a nehanbiť sa za vlastné meno, tak je jedno, čo na to kto hovorí. Mne to stačí na to, aby sa mi jeho podnikateľský úspech zdal zaslúžený a fair.